Michal, podľa mňa úplne celkom správne si v tom svojom vystúpení upozornil na to, čo tu hrozí po voľbách. Ja s tým úplne súhlasím. V čom sa podľa mňa rozchádzame, je tá príčina súvislosť. Lebo teda poukazoval si na to, na strach z extrémizmu, z fašizmu, ktorý tu môže nastúpiť. No ale bolo to OĽaNO, ktoré sa ako prvé v nejakej chvíli rozhodlo, že pošle svojho ministra vyjednávať s poslancami SNS, ktoré sa rozhodlo, že upraví zákon, tak aby vyhovoval SNS a ktoré si... Prosím, prosím, pán predsedajúci, upozornite svoju pani Tabak, asi sa nekúpala dneska v Tatrách. Áno, pani poslankyňa Tabak, prosím pekne, nevyrušujte. A vráťte pánovi Lehockému späť čas. Prosím vás pekne, pán poslanec. Pán poslanec, prosím, kľud v sále. Nech sa páči, máte vrátený čas a môžete pokračovať. Ďakujem veľmi pekne. Takže bolo to OĽaNO, ktoré sa rozhodlo takto si kúpiť podporu pre svoj zákon a otvoriť dvere extrémizmu v slovenskej politike. Michal, hovoril si aj o strachu z návratu mafie a zastavenia boja proti korupcii. Ale čo je to za boj proti korupcii, keď vaša vládna koalícia nie je schopná upraviť 363 paragraf a tým pádom kryje zádok pánovi Žilinkovi, aby mohol poprepúšťať, porušiť stíhania ďalším vplyvným ľuďom. Čo je to za boj proti korupcii, keď sú to aj vaši poslanci, ktorí nehlasujú za preukazovanie pôvodu peňazí pre firmy, ktoré budú robiť biznis s nájomnými bytmi s týmto štátom? Čo je to boj proti korupcii, keď aj poslanci OĽaNO dnes, včera, v toto obdobie, kedy už je jasné, ako rozhoduje pán Žilinka, podporia jeho činnosť, jeho pôsobenie tým, že zahlasujú za správu generálnej prokuratúry. Čiže vieš, že rozumiem tvojim obavám a myslím si, že práve tento spôsob vládnutia, tento štýl vládnutia, ktorý predvádzate, vedie k tomu, že sa môžu naozaj naplniť. Ešte jednu vec, ono sa tu strašne veľa hovorí o tom, že teda padne vláda a budú predčasné voľby, ale teda ako budú predčasné voľby? Už mi to niekto z vás povie, že to OĽaNO bude hlasovať za predčasné voľby? Pán poslanec.